For Reels, what matters most is average watch time. Dôležitejšou metrikou na Instagrame je priemerná doba pozerania. To si už asi počul a nie je to pre teba žiadna novinka. Otázkou je, ako ho zvýšiť. A na konci videa ti poviem jeden trik, ktorý ti určite ešte nikto nepovedal, ale poďme pekne postupne. Už totiž nezáleží len na húku v prvých 3 sekundách, aj v ďalších 3, aj v ďalších 3. To znamená, že celé tvoje video musí byť jeden veľký dôvod zostať. Ak chceš, aby tvoje video bolo zaujímavé, tak nestačí už len kopírovať obsah jedna k jednej. A tak skús pridať svoj pohľad na vec, povedať niečo, čo ľudia ešte nepočuli, alebo hovoriť o pointe, ktorá donúti ľudí zamyslieť sa. A aby to celé pôsobilo ešte viac dynamickejšie, môžeš do videa vložiť tzv. Proofs. You don't have to do that. That's just a rumor, it's an urban legend. Čo sú ukážky alebo výroky relevantných ľudí v obore a tak ľudia budú zvedaví, čo ďalšie im ukážeš. Teraz sľúbený trik. Najlepšie, čo môžeš urobiť pre watch time, je budovať očakávanie. Naznač, že niečo dôležité povieš na konci videa, tak ako som to ja urobila v tomto videu. A ak chceš, aby som ti poslala ďalšie 2 metriky, ktoré Mosseri spomenul v svojich stories 2 dní dozadu, tak mi napíš do komentára slovo dosah a ja ti hneď pošlem.